Čaute ľudia, ja som vám Tiger Slokia a máme tu MP5-ku, sme mohli vidieť na bližšom unboxingu protínky, poďme si rozbaliť. Máme tu MP5-ku, dal tú MP5-ku, dám sem oné, ešte takto. Poďme rýchlo plničku, mám tu také BBčka, žlté, lebo nechcem strácať. Potom máme takúto vlastne zásobník. Máme potom také rukavice a lipovú batériu. Tak to môžete vidieť. Počkaj, zapojím. Tak, máme. OK, čiže vám položme. Máme sem tú vec. No tak to kamarád išiel robiť, lebo mi to nešlo nabíjať. Tak máme to, kúka. Pištol je poskladaná a ideme vyskúšať MP5-ka. Poďme sa pozrieť, či tam ešte náboje. Sú tam ešte niektoré. Poď. Tak. Vidíte, opatrne a proste tam nahádete. Niektoré airsoftťáci tak spravia, že majú zopár týchto rýchloplničiek, dá si do vesty a tak. Ešte naplníme a máme ešte niečo, ale však naplníme. Nechceme škrobiť. A ideme do tejto chovky dať. Takže takto MP5-čka, moja láska. Každý na jeden náboj? Aha. Koľko si naplnil? Neviem. Aha. Ideme na to. Počkaj, myslím, že to môže vyrátať, vieš. Všetko. Ide! Do tašky. Pozor, ide, poď. Aha, počkaj, čo to bolo? Poď! Čiže toto je koniec videa tohto oného. A chcete ďalšie videá, nejaké podobné s mojim kamarátom, like, obzor, čo to nie.